Vítajte pri mojom novom formáte videa. Budem rozoberať otázky z nových testov, ktorých sa mnohí bojíte. Budem sa zaoberať hlavne otázkami zo zásad bezpečnej jazdy, pretože tých pribudlo 9 v nových testoch a všetky sú za 3 body. Čiže majú viac bodov ako značky dopravné. Takže si preberieme, vysvetlíme. Takže poďme hneď na to. Otázka: do základných pravidiel bezpečnej jazdy patrí. Začnem od konca pri tejto otázke. C. Nejazdíte, pokiaľ máte nutkavú potrebu jesť. Jesť pri jazde je zakázané podľa zákona, ale to, že mám nejaký hlad, to ešte neznamená, že nemôžem jazdiť a že nemôžem jazdiť bezpečne. Aj keď už to troška odvádza moju pozornosť. Takže túto otázku, túto odpoveď vyradíme. Odpoveď číslo B. Jazdíte vždy pomaly. Tak na začiatok, keď ste vodič začiatočník, není to zlé jazdiť pomaly, ale zase není dobre zdržiavať všetkých ostatných, takže toto tiež vyradíme. No a správna odpoveď je: nejazdíte, pokiaľ ste unavení. To je podľa mňa samozrejme, lebo keď je človek unavený, robí chyby, prehliadne značku, prehliadne chodca, motorkára, nedopadá to dobre. Takže správna odpoveď A. Ďalšia otázka. Vodič vozidla má naplánovanú jazdu, ale je hustá hmla. Čo by mal robiť? Za A. Zachovať odstup od vozidla pred ním podľa pravidla 2 sekúnd. Možno ste už počuli o pravidle 2 sekúnd. Je to celkom dobré pravidlo. Pri vyššej rýchlosti vám vytvorí väčšiu medzeru pred vami, pri nižšej rýchlosti menšiu medzeru. Bolo by to lákavé dať túto odpoveď, ale zákon v podstate hovorí o tom pravidle 2 sekúnd pre osobné vozidlá len na diaľnici a rýchlostných cestách. Takže keď vy pôjdete v tej hmle po okreske, tak podľa zákona nemusíte mať taký odstup. Máte mať taký odstup, aby ste dokázal bezpečne zastaviť na vzdialenosť, ktorú vidíte. Poďme sa pozrieť na ďalšie možné odpovede. Toto Ačko ešte necháme tak. Za B. Zapnúť diaľkové svetlá. Ak ste už jazdili v hmle, tak viete, že tie diaľkové svetlá vám vôbec nepomôžu. O nič viac to neosvetlí. Tam sú potrebné hmlové svetlá, ktoré svietia dole pod hmlu. Takže túto odpoveď vyradíme. No a C. Naplánovať si časovú rezervu. Takže správna odpoveď je naplánovať si časovú rezervu, aj keď to Ačko je také lákavé, ale vravím, 2 sekundy zákon spomína len na tej diaľnici a pri tej hmle by bolo dobré mať aj väčší odstup ako 2 sekundy. Takže tuto dáva zmysel naplánovať si časovú rezervu preto, lebo keď je hmla, tak jazdíme pomaličky a potom dojdeme do svojho cieľa teda o mnoho neskôr. A keby sme si tú časovú rezervu nenaplánovali, tak nás to láka k tomu, aby sme sa ponáhľali, aby sme tam došli čo najskôr a vtedy v tej hmle môžeme havarovať. Ďalšia otázka. Je spánkové apnoé, čo je porucha spánku, jedným z faktorov únavy vodiča? C. Len za zníženej viditeľnosti to môžeme hneď vyradiť, lebo keď je človek unavený, tak má znížené reflexy a pozornosť, všetko nielen za zníženej viditeľnosti. No a keď mám nejakú poruchu spánku, že sa poriadne nevyspím, tak asi áno, budem unavený. Takže správna odpoveď B. Vodič pri prejazde železničným priecestím. Za A. By mal zvýšiť rýchlosť jazdy. No, to by nebolo akože zlé. V podstate logicky, keď by som sa zamyslel, že čo najrýchlejšie prebehnúť to železničné priecestie. Len tu mi hrozí to, že si nevšimnem prichádzajúci vlak, nebudem mať dostatok času sa pozrieť na jednu na druhú stranu. A okrem toho ešte zákon nám predpisuje nejaké maximálne povolené rýchlosti pri jazde cez železničné priecestie, a to 30, keď je označené len dopravnou značkou, a 50, keď je blikajúce svetlo biele na železničnom priecestí. C vyradíme. By mal pred vjazdom na prieceste použiť svetelné výstražné znamenie. No neviem na čo, komu by som blikal svetlami. A správna odpoveď B. By nemal preraďovať rýchlostné stupne. Ale prečo? No tak mohlo by sa stať, že
Napríklad vidím u žiakov, že chcú zaradiť dvojku, čo by pri tom železničnom priecestí dávalo zmysel, ešte keď to je aj veľmi rozbité železničné priecestie. No a namiesto dvojky tam hodia štvorku a v tom momente nám skape motor. Tak si predstavte, že by vám skapal motor na železničnom priecestí, čo by asi nebolo ideálne. Zvlášť v tom momente, keď by sa blížil vlak. Takže správna odpoveď B. Ako sa mení prilnavosť pneumatiky k povrchu vozovky pri prvých kvapkách dažďa? Za A prilnavosť sa zvýši, za B prilnavosť sa výrazne nemení, za C prilnavosť sa zníži. Poviem to tak, keď začne pršať, tak je najhoršia prilnavosť okrem snehu, ľadu na ceste, pretože ten prach, ktorý je na vozovke, sa zmieša s tými kvapkami vody a vytvorí to v podstate taký maglajs, také a kvázi blato, ktoré sa potom šmíka, takže samozrejme prilnavosť sa zníži, tie pneumatiky nedržia na ceste tak, jak na úplne suchej ceste. A zase naopak, keď prestane pršať, tak všetok ten prach je zmytý, keď to uschne, v tom momente je najlepšia prilnavosť na ceste. Takže prilnavosť sa zníži, keď začne pršať. Pri náhlom výjdení vozidla na nespevnenú krajnicu vodič za A uberie plyn a strhnutím volantu sa snaží vrátiť na vozovku. Keďže je tá krajnica nespevnená, môže tam byť štrk, môže tam byť hlina, ja neviem čo, takže nejaké prudké strhnutie volantu by mohlo spôsobiť šmik. Za B začne intenzívne brzdiť a snaží sa čo najskôr zastaviť. Zase keď prudko budem brzdiť, zase na tej nespevnenej krajnici, na tom štrku, piesku alebo hline, alebo čo tam je, zase môže mi to podšmiknúť. Takže správna odpoveď, nesmie začať prudko brzdiť. Posledná otázočka v tomto videu. Pri nedotáčavom šmiku za A dostane šmik zadná náprava. Šmik zadnej nápravy je väčšinou pretáčavý šmik, čiže to auto sa mi začne točiť niekam do boku, doprava, doľava, tá zadná časť auta. Za B zadná časť auta sa snaží predbehnúť prednú, to znamená, že zase ten zadok sa točí do boku a keď spravím hodiny, tak v podstate ten zadok predbehne predok, takže to tiež nie. A nedotáčavý šmik znamená to, že pálim niekde do zákruty veľmi rýchlo a to auto, aj keď zatočím tým volantom, tak nejde tam, kam chcem, pretože dostane šmik a tlačí sa von zo zákruty. Čiže C je správne, predné kolesá nepriliehajú k povrchu a zadné tlačia auto dopredu. No je to taká definícia celkom, akože niekomu to nemusí dávať zmysel, ale v podstate tie predné kolesá ustrelia, že stratia grip, stratia prilnavosť a to auto ide von zo zákruty predkom. Takže to bolo prvé video z tejto série, budem pridávať ďalšie. Budem sa tešiť na vaše reakcie, budem sa tešiť pri ďalšom videu. Majte sa pekne.